Pozeráte sa na cenník roll-upov a vidíte rozptyl od 37 až po 89 eur. Automaticky predpokladáte, že najlacnejší model bude mať vyblednuté farby a ten najdrahší bude tlačený na zlato? Omyl. V tomto videu rozpýtvame naše 3 hlavné modely: Economy, Štandard a Exclusive. Ukážeme vám, prečo je plátno pri všetkých navľas rovnaké, kedy pálite peniaze na nesprávnom mieste a za čo presne platíte ten rozdiel. Najdôležitejší fakt hneď na úvod. V Plotbase nerobíme kompromisy v tom, ako vyzerá vaša značka. Bez ohľadu na to, či kupujete najlacnejší alebo najdrahší stojan, vždy tlačíme na prémiový 330 gramový polypropylenový film so šedou zadnou stranou blockout. Výsledok? Žiadne lacné presvítanie na svetle, žiadne vlnenie okrajov a absolútna fotokvalita pri každom jednom kuse. Vizuálny vnem pre vášho klienta je teda pri všetkých 3 modeloch úplne totožný, kde je teda ukrytý cenový rozdiel v konštrukcii, hliníku a mechanickej odolnosti kazety. Model Economy je ľahký základ pre statické využitie. Model Štandard je naša najpredávanejšia stredná trieda s posilneným hliníkom pre častý transport. A model Exclusive to je konštrukčná špička bez vyklápacích nožičiek, ktorá stojí stabilne vďaka vlastnej váhe a aerodynamickému dizajnu. Kedy zvoliť model Economy a neplatiť ani euro naviac? Ak potrebujete roll-up rozložiť v kancelárii, predajni alebo na jednej konferencii, kde bude pol roka stáť na rovnakom mieste. Priplácať tu za masívnejšie kazety by bolo čisté pálenie peňazí s nulovým ROI. Economy splní svoj vizuálny účel na 100% za najnižšiu možnú cenu. Kedy sa oplatí priplatiť približne o 14 eur viac za model Standard? Ak robíte aktívny marketing a banner cestuje s vami. Chodíte na výstavy? Vaši obchodníci ho neustále skladajú a presúvajú v aute? Hrubší hliník a pevné celohliníkové nožičky Standardu zvládnu nešetrné zaobchádzanie bez toho, aby sa mechanizmus poškodil. Je to racionálna poistka, ktorá vám predĺží životnosť stojana na roky. A kedy má zmysel investovať do modelu Exclusive za 89 eur? Keď predávate prémiové produkty alebo služby a každý detail rozhoduje o vašej autorite. V luxusnom showroome, v banke alebo na VIP evente by obyčajné vyklapacie nožičky pôsobili rušivo a lacno. Exclusive nemá žiadne trčiace nožičky, stojí pevne na svojej masívnej aerodynamickej základni. Vyzerá maximálne reprezentatívne, zaberá menej miesta na podlahe a eliminuje riziko, že ho niekto v dave zakopne. Shrnutie bez omáčok. Pre statické umiestnenie berte Economy. Pre každodenný transport a prácu v teréne zvolte bestseller Standard. A ak vaša značka vyžaduje nekompromisný luxus bez rušivých elementov, siahnite po modeli Exclusive. Pri všetkých 3 máte garantovanú špičkovú nepresvítavú tlač a možnosť expresnej výroby už do 3 hodín. Kliknite na link a vyberte si správny roll-up na plotbase.sk.